Hovorí sa, že prvým znamením leta sú dozrievajúce marhule. A práve z nich pripravíme takúto chutnú a sviežu marhuľovú tortu. Vitajte! Základ tejto torty tvorí lahodná japonská piškota s marhuľovou šťavou. Je taká dobrá, že ak ju raz ochutnáte, tak na inú sa už ani nepozriete. Do žltkov postupne prilejeme tekuté ingrediencie. Marhuľovú šťavu z domácich sterilizovaných marhuľ, ak je tá možnosť, slnečnicový olej a trochu soli. Múku cez sitko prevzdušníme. Prisýpame postupne, aby sa nám nespravili hrudky. Pre istotu túto zmes ešte precedíme, lebo surová múka v piškote nevyzerá dobre. Bielky zbovej teploty spolu s kryštálovým cukrom vyšľaháme na hustý sneh. Cukor pridávame asi na 4 krát. Hustotu stále sledujeme, aby sme bielky neprešľahali, lebo len vďaka správne vyšľahaným bielkom je piškota ľahká a nadýchaná aj bez prášku do pečiva. Sneh do žltkovej zmesi pridávame tiež postupne, nie naraz. Formu vystielieme papierom na pečenie. Rovnomerne rozložíme cesto. Výnimočne lahodná chuť tejto piškoty spočíva aj v spôsobe pečenia, alebo vlastne parenia. A to tak, že do pekáča nalejeme horúcu vodu, rúru predhrejeme na 150 stupňov Celzia, plech položíme na spodnú priečku a piškotu pečieme 30 minút. Potom teplotu znížime na 130 stupňov Celzia a pečieme ďalších 40 minút. Po tomto čase pootvoríme dvierka, dáme medzi ne chňapku alebo utierku a pečieme ešte ďalších 7 minút. Špajdľou skúsime, či je cesto prepečené. Musí byť čistá. Piškotu necháme vychladiť. Tento čas využijeme na prípravu sviežej jogurtovej plnky. Do studenej marhuľovej šťavy asi na 10 minút namočíme plátkovú želatínu a necháme napúčať. Smotanový jogurt alebo kyslú smotanu ochutíme vanilkovým extraktom alebo vanilkovým cukrom a podľa potreby osladíme práškovým cukrom. Z piškoty, keďže je jemná, ako pavučinka, opatrne stiahneme papier na pečenie. Prekrojíme na dve časti. Formu vystielieme cukrárskou fóliou. Základ torty tvorí piškotový plát. Je taký šťavnatý, že ho netreba ničím polievať. Marhule pokrájame na menšie kúsky a poukladáme na piškotu. Sladkú smotanu podľa potreby ešte ocukríme a vyšľaháme na hustú šľahačku. Napúčanú želatínu necháme v horúcom vodnom kúpeli roztopiť. Aby sa želatína v jogurte nezrazila skôr, ako sa s ním stihne spojiť, tak studený jogurt lejeme do teplej želatíny a nie naopak. Pridaním šľahačky krém zjemníme a odľahčíme. Pri plnení sa snažíme zaliať všetky medzery. Ľahšie to ide pomocou cukrárskeho vrecka.
Pridáme zvyšok marhuľ a znovu zalejeme krémom. Trochu krému si odložíme na vrch torty. Ak máme dostatočne vysokú formu, tak môžeme pridať aj druhý plát. No nie vždy tak robím, lebo táto japonská piškota je taká chutná, že niekedy do torty dám len jeden plát a ten druhý zjeme len tak, čistý, bez krému. Piškotu v malej vrstve natrieme zvyškom plnky. Vtedy do nej marhuľová želatína nevsiakne. Na 30 minút dáme do chladničky stuhnúť. Želatínu na vrch torty pripravíme z čerstvých olúpaných marhuľ a marhuľovej šťavy. Spolu dobre vymixujeme. Do studenej marhuľovej šťavy dáme napúčať plátkovú želatínu. Pyré s práškovým cukrom asi 2 minúty povaríme. Bude mať krajšiu farbu a určite stuhne. Želatínu, ak chceme zachovať jej vlastnosti, v žiadnom prípade nevaríme. Len zohrievame, pokiaľ sa nerozpustí. Do ešte takej teplej pridáme marhuľové pyré a necháme vychladiť na izbovú teplotu. Lejeme cez lyžicu. Prúd bude slabší a želatína sa od krému nezafarbí. Hotovú tortu dáme do chladničky stuhnúť, najlepšie do druhého dňa. Po stuhnutí tortu vyberieme z formy a opatrne odlepíme fóliu. Vyskúšala som aj broskyňovú verziu, ale len s jedným piškotovým plátom. Preto táto torta je nižšia. Marhuľovú tortu ozdobíme čerstvými marhuľami a pre spestrenie farby môžeme pridať aj listočky medovky. Na broskyňovú rozkrájame jednu čerstvú zrelú broskyňu. Šľahačka na želatíne sa po určitom čase topí, preto ju striekame tesne pred podávaním. Tento druh torty hlavne v horúcich letných dňoch pôsobí úžasne osviežujúco, podobne ako zmrzlina, takže je to pochúťka hlavne pre deti. Moja vnučka Dianka si takto na nej pochutnávala. Nech sa vám darí.